Odpusteniu sa veľmi často v bežnom živote staviame ako k nejakej technike na uzmiernenie vzťahov. Žiadame odpustenie, keď prekročíme normy, alebo často aj zo strachu z toho, čo sa môže udiať, keď nám druhý človek neodpustí. Tento motív ilustruje aj príbeh, v ktorom si muž kúpi papagája a prinesie ho domov. Papagáj ho však začne urážať a začne byť veľmi nepríjemný, takže muž papagája zdvihne a dá ho do mrazničky, aby mu dal lekciu. Niekoľko minút počuje, ako vták škrieka, ale zrazu je ticho. Muž otvorí dvere mrazničky, papagáj vyjde von, pozrie na neho a povie: ospravedlňujem sa, že som ťa urazil a pokorne ťa prosím o odpustenie. Muž odpovie: ďakujem, odpúšťam ti. Papagáj potom tak jemne pozrie na neho a tak veľmi taktne sa ho opýta: prepáč, ak môžem iba vedieť, ale čo ti urobilo to kurča? Super vtipne. Ale takéto žiadosti o odpúšťanie a takéto odpúšťanie sú len akousi spoločenskou formálnou formou udržiavania taktnosti a slušných vzťahov. Skutočné odpustenie naozajstných emočných zranení je oveľa komplikovanejšie a hĺbšie. A odpustenie sebe samému ešte asi dvakrát viac. A presne tieto hĺbšie formy odpustenia sú témou dnešnej časti. Som Matej a vítam ťa v novej časti podcastu Mindfulness, sebarozvoj a pozitívna psychológia. Odpustenie je v psychológii relatívne nová téma a vo výskume sa objavila neskôr v 80. rokoch 20. storočia. Také auto z toho času by sme určite nepovažovali za nové, ale vo výskume sa berie čas trošku inak. V priebehu nasledujúcich 10 ročí sa v rámci duševného zdravia objavilo množstvo štúdií, ktoré ukázali, že terapia odpustením napríklad je prospešná pre klienta. Čiže pre toho, kto odpúšťa. Odpustenie je celkovo veľmi náročný pojem. Už roky sa o ňom hovorí v kruhoch osobnostného rastu, ale málo sa hovorí o tom, čo nás môže veda o odpustení naučiť o našom vlastnom živote. Začnime tým, čo odpustenie nie je. Odpustenie neznamená, že sa staneš najlepším kamošom s človekom, ktorý ti ublížil. Odpustenie neznamená, že to, čo sa stalo, je v poriadku. Odpustenie neznamená, že príjmeš do svojho života človeka, ktorý ti neustále a opakovane ubližuje. Znamená, že sa rozhodneš prijať to, čo sa stalo, tak ako sa to stalo, a nežiješ v myšlienkach o tom, čo sa mohlo alebo malo stať. Odpustenie môže znamenať, že to necháš ísť, alebo že existuješ v prítomnosti namiesto toho, aby si žil v minulosti. Odpustenie je základom každého vzťahu vlastne. Základným predpokladom, ktorý si každý z nás aspoň do určitej miery nosí v hlave je, že ľudia vidia život tak, ako ho vidíme my. Na svete je však toľko perspektív, koľko je ľudí. Je taká metafora, že ľudia stoja okolo slona s prekrytými očami a chytajú ho za rôzne časti. A ten, čo ho chytá za chobot, vyhlasuje, že slon je ako had, ten, čo ho chytá za nohu, že slon je vlastne ako stĺp, ten, čo ho chytá za chvost, že slon je vlastne rastlina a tak ďalej. Podobne je to s perspektívami ľudí na život, na vzťahy a celkovo na všetko vlastne. A práve nepochopenie perspektív druhých ľudí nás často vedie k nesprávnej komunikácii, hnevu alebo nepriateľstvu. Schopnosť odpúšťať však môže tieto medzery medzi nami ľuďmi preklenúť. Aj keď sa v rôznych kultúrach môžu vyskytovať rôzne spôsoby definovania odpustenia, v univerzálnej podstate môžeme povedať, že odpustenie je akoby morálna cnosť, ktorej stredobodom je dobro a ktorá sa vyskytuje v súvislostiach s nespravodlivým zaobchádzaním zo strany iných. Ten, kto sa rozhodne odpustiť, sa vedome snaží odstrániť urazenosť a ponúknuť voči danej osobe nejaký druh dobra, či už ide o láskavosť, úctu, veľkorysosť alebo dokonca lásku. Ten, kto odpúšťa, sa automaticky nevracia do nebezpečného vzťahu. Odpúšťajúci môže odpustiť, ale začať žiť inak, aj konať inak. Teda taký človek neospravedlňuje nespravodlivé správanie alebo čokoľvek zlé, čo sa stalo, ale ponúka akoby dobro tvárou v tvár nespravodlivosti. Človek, ktorý odpúšťa, by nemal rozmýšľať v zmysle buď alebo, teda buď odpustí a vzdá sa hľadania spravodlivosti,
alebo hľada spravodlivosť sám bez odpustenia. Toto je taká falošná dilema a je to aj častý mýtus, ktorému veríme. Obe morálne cnosti, odpustenie aj spravodlivosť, môžu žiť spoločne. Ale dobre, môžeme intelektualizovať, čo je to odpustenie, ako dlho chceme, ale musíme si hlavne uvedomiť, že definície vždy pôsobia trošku ideálne a že hlavne je to proces, ktorý si vyžaduje čas. Keď zrada alebo útočné slová brzdia našu schopnosť odpustiť, je v poriadku cítiť tieto pocity. Šok aj hnev často prichádzajú skôr ako odpustenie. Najprv sa musíme vyrovnať s týmito zranenými pocitmi, až potom prejsť k odpusteniu. Podobne ako, nezačneme stavať dom od gauča a od koberca. Je dôležité rešpektovať tento proces v správnom poradí. Niekedy stačí preskúmať situáciu a priznať si dôsledok zranenia, dôvody a súvislosti, čo môže byť základným kameňom pre proces odpustenia. Niektorí ľudia dokážu odpustiť v okamihu, zatiaľ čo iní potrebujú svoj čas. Akt odpustenia spočíva v tom, že si uvedomíme, že dlhodobé udržiavanie seba samého v hneve alebo urazenosti pre nás nie je funkčné. Namiesto toho, aby sme správanie druhých ľudí vnímali ako dobré alebo zlé, je fajn začať veci vnímať s plným prijatím také, aké sú, nech už je to akokoľvek. A hoci existuje množstvo definícií odpustenia, výskum naznačil, že všetky majú tieto tri spoločné prvky. Poprvé, získanie vyváženejšieho pohľadu na daného človeka alebo na danú udalosť, zníženie negatívnych pocitov a potenciálne aj zvýšenie súcitu. A po tretie, vzdatie sa nutkania potrestať daného človeka alebo nejakým spôsobom požadovať náhradu škody, už je to v akejkoľvek sfére. Výskum naznačuje, že jednou z prekážok, ktorým ľudia čelia pri odpúšťaní, je myšlienka, že by boli považovaní za slabých, keď odpustia, a že tým pádom ako keby hovoria, že to, čo ten človek urobil, je ospravedlniteľné. Skúsme to dať však do kontextu s vyššie opísanými definíciami odpustenia. V mnohých ohľadoch si odpustenie v skutočnosti vyžaduje oveľa väčšiu silu. Lebo zostať nahnevaný a zatrpknutý je ľahké. Hej? To dokáže každé dieťa. Tam naozaj nie je potrebné mať nejakú emocionálnu inteligenciu, keď chceš zostať nahnevaný a zatrpknutý dokonca aj celý život. Na to si človek vie zvyknúť. Odpustenie na druhej strane vyžaduje oveľa viac práce. Takže tvrdenie, že odpustenie sa rovná slabosti, je v skutočnosti úplne opačne. Odpustenie je znakom sily. Ale zase, aby sme sa vyhli nedorozumeniu, odpustiť neznamená nebrať do úvahy. Keď muž roky napríklad týra svoju ženu, alebo žena roky týra svojho muža, aby sme boli politicky korektní, sa odpúšťanie môže vnímať ako negatívne, keď si uvedomíme, že vďaka nemu týraný človek ostáva vlastne vo vzťahu a v partnerstve plného utrpenia. Odpúšťanie v tomto zmysle môže pôsobiť ako nejaká patológia, ale v tomto prípade to nie je až tak odpúšťanie ako ignorácia, alebo v horšom prípade potláčanie skutočnosti. Odpúšťanie nemá byť výhovorkou, prečo ostávame niekde, kde trpíme. Tak ako za všetko v živote, aj za naše rozhodnutia sa platí. Za to, že zostaneš nahnevaný, urazený a pomstichtivý, platíš vysokú cenu. Hej? V rámci tvojej psychiky, alebo vnútorného pokoja, alebo proste vieš si to predstaviť. Ale tieto emócie, či emočné postoje, majú svoj význam a hovoria ti, že s niečím, čo sa udialo, nesúhlasíš, alebo niečo prekračuje tvoje hranice. Preto je dôležité precítiť tieto emócie, keď ich zažívaš. Avšak zostávať v týchto pocitoch viac, ako je to potrebné, môže mať škodlivý vplyv na tvoje zdravie, či už je to emocionálne alebo fyzické, a aj na tvoje vzťahy celkovo. Z psychologického hľadiska, keď ľudia uvádzajú vyššiu úroveň odpustenia, majú tendenciu uvádzať aj lepšie zdravotné návyky, nižšiu úroveň depresie, úzkosti a hnevu. Dokonca aj u párov, kde sa vyskytla nevera či nejaké iné veľké sklamanie, sa vyššia úroveň odpustenia spája so spokojnejšími vzťahmi. Tieto výsledky spoločne poukazujú na dôležitosť odpustenia nie pre druhú osobu, ale pre teba. Nemusíš dovoliť, aby tvoja myseľ a tvoje telo prežili zbytočne ďalší deň s pocitom pomsty a hnevu. Odpustenie, rovnako ako spravodlivosť, trpezlivosť
či láskavosť je, ako som už povedal, cnosť, ktorá vzniká v ľuďoch ako vhľad, ktorý by sme mohli vyjadriť ako môžem byť dobrý k tým, ktorí nie sú dobrí ku mne. A plus ako pocit empatie a súcitu s druhým, ktorý sa previnil. Odpustenie vyplýva teda z vhľadu a súcitu. Na druhej strane, keď to ale porovnáme so zmierením, tak zmierenie je akoby stratégia vyjednávania, pri ktorej sa dva ľudia opäť stretnú vo vzájomnej dôvere. Ale to nie je to isté. Môžeš odpustiť a nedôverovať človeku s poznaním jeho správania alebo jeho postojov. Napríklad, si to som povedal východňarsky, napríklad nepožičiaš peniaze niekomu, kto ti nevrátil peniaze, ktoré si mu už predtým požičal. Nie? To bola blbosť. Napriek tomu mu jeho správanie vzhľadom na jeho gambling, teda vlastne poruchu psychickú, môžeš odpustiť. Môžeš teda človeku odpustiť, ale neznamená to, že budete kamoši ako predtým. Odpustenie nie je to isté ako zmierenie. Odpustiť neznamená vedome vytvárať nebezpečné situácie pre toho, kto odpúšťa. Keď už sme takto pri mýtoch vlastne, tak podobne je to aj s mýtom, že odpustenie je slabosť, ktorou som sa pred chvíľou vlastne dotkol. Povieš si, že ako môže byť odpustenie dobré, keď mi to moje peniaze nevráti? Preto je odpustenie slabé a neúčinné. Nechcem odpustiť. A chápem, dáva to logiku. Asi je to veľmi prirodzený postoj a asi sa u nás aj preto vlastne vyvinul. Skúsi ale položiť otázku, ktorú z týchto dvoch možností by si mal radšej. Po A. Žiješ do konca života bez toho, aby si získal späť svoje peniaze a zároveň žiješ s hlbokým hnevom, ktorý narúša tvoj vnútorný život a vlastne aj život ľudí okolo teba. Alebo po B, žiješ do konca svojho života bez toho, aby si získal peniaze naspäť, ale si aj bez hlbokého hnevu, ktorý ťa vnútri ťaží na srdci a ovplyvňuje tvojich blízkych. Hej? Asi by si z týchto dvoch možností vybral jednoznačne. Ale v realite si vyberáme nejak veľmi impulzívne, mám pocit. Chyba v našom tomto mylnom presvedčení nastáva vtedy, keď sa človek sústredí výlučne na pôvodný problém, teda to, že mi môj bývalý kamoš gambler dlží peniaze, ale zároveň si neuvedomuje, že v dôsledku sporu o peniaze vznikol druhý, možno aj závažnejší problém. Ťažká emócia hnevu a odporu, ktorá sa zakorenila v našom mozgu. Odpustenie môže tento druhý problém ošetriť, pričom samozrejme pôvodný problém nedokáže vyriešiť. Ale je to vec, ktorá okrem zmiernenia náročných emócií aj napravuje vzťahy, pretože pomáha odstúpiť človeku a vidieť skutočnú hodnotu druhého, pomáha človeku rásť namiesto toho, aby bol stuhnutý v minulosti a celkovo šíriť možno mier v rodine, kolektíve či celej spoločnosti tým, že spôsobujeme dobro navzdory tomu, ako sa správajú iní ľudia. A to môžeme bez príliš veľkého zveličovania pokojne označiť za veľkolepé, možno až hrdinské. Aj keď to možno znie až príliš romanticky na môj vkus. Dobre, ale ľahko sa hovorí, preto vlastne aj robím podcast, no ťažšie sa to robí. Milujem, keď vo filmoch alebo seriáloch psychológ povie klientovi, že musíte odpustiť. A klient sa hlboko zapozerá do diaľky a pokýve hlavou na znak súhlasu. Ak by to bolo realistické, tak by sa na psychológa pozrel s miernym bezmocným úsmevom a spýtal by sa, a ako? Tak si skúsme povedať aspoň základné doporučené kroky, ktoré by mali viesť k odpusteniu. Prvý krok je taký dosť sebareflektívny, teda je v ňom potrebné presne si uvedomiť, čo cítiš v súvislosti s tým, čo sa stalo a skúsiť jasne vyjadriť, čo ti na danej situácii vlastne vadí. Možno začať jemne premýšľať o možnom odpustení. Ak si myslíš, že odpustenie by mohlo byť tou správnou cestou, skús popremýšľať o tom, ako by to vyzeralo, keby si odpustil osobe, ktorá ti ublížila. Znamená to, že by si sa s danou osobou musel stretávať alebo obnoviť narušený vzťah? Znamená to, že by si veci zamietol pod koberec? Dôveroval by si ešte tomu človeku? Stratil by si status takej ukrivdenej strany? Lebo takýto status môže byť niekedy lákavým, samozrejme nevždy to platí. No a čo s tým súvisí? Vyzeralo by to tak, že to, čo sa stalo, nebolo také hrozné, ako to naozaj bolo pre teba? Keď sa nad tým zamyslíš, ale úprimne a hlboko,
Začne sa ti osvetľovať, čo môže byť dôvodom udržiavania emocionálneho zranenia. A to je krok bližšie k tomu, aby si odpustil. Ďalej, pokiaľ si už načrel hlboko a rozhodol si sa, že odpustenie by bolo vhodné, či už pre teba, no vlastne asi hlavne pre teba, daj si záväzok, že urobíš to, čo musíš, aby si sa cítil emočne vyrovnanejšie. Spýtaj sa sám seba, či je na to správny čas a následne si daj priestor a povolenie na to, aby si postupoval v takom tempe, akom potrebuješ. Pomôcť môže aj vytvorenie si akéhosi plánu prevencie pred budúcim zranením. Ako sa budeš chrániť pred opakovaným útokom či zradou. Ako som už skôr povedal, to neznamená, že môžeš alebo by si mal tejto osobe dôverovať aj v budúcnosti. Skôr to znamená, že dôveruješ sám sebe, že sa dokážeš pohnúť ďalej. To je taký darček pre teba od teba. Ako keď si dospelý na Vianoce. Tento krok prevencie ti však umožňuje naplánovať, že napríklad obmedzíš spoločný čas danou osobou alebo proste naplánuješ stratégiu v prípade, že opäť povie alebo urobí niečo zraňujúce. Potom nasleduje samotné rozhodnutie odpustiť. Lebo vieš, ako to je v spoločnosti. Ľudia sú vo svojom vlastnom svete, pozerajú na život svojou vlastnou optikou a niekedy si ani neuvedomujú, že niekomu ublížili slovami alebo správaním. Ale zlo na tomto svete existuje a niektoré zranenia a útoky sú zámerné a úmyselné, ale máme možnosť nebyť obeť. Hovorím, že zlo na svete existuje, ale dobre, to je taká dosť filozofická téma, ale povedzme to radšej takto, že zlé útoky a zámerné zranenia existujú. Urobiť akt odpustenia je tak vzhľadom k tomuto všetkému fakt, že voľba takej sily. S tým súvisí aj uvedomenie, že odpustenie je určené tebe a nie niekomu inému. Pretože, ako som už hovoril, odpustenie nemusí nevyhnutne znamenať zmierenie sa s osobou, ktorá ti ublížila, alebo schvaľovanie jej konania. Ide o to, aby si otvoril cestu vnútornému pokoju. Môžeme to definovať ako pokoj a porozumenie, ktoré vyplývajú z menšieho obviňovania toho, kto ti ublížil, vyplývajúce z toho, že danú životnú skúsenosť berieš menej osobne a meníš svoj príbeh obete na príbeh takej vlastnej vnútornej sily. Pretože keď to tak zoberieš, tvoje primárne trápenie pochádza zo zranených pocitov, myšlienok alebo možno až fyzického rozrušenia, ktorými trpíš teraz a nie z toho, čo ťa urazilo alebo zranilo pred 10 minútami alebo v niektorých prípadoch 10 rokmi. Odpustenie pomáha tieto zranené pocity liečiť, lebo samotnú situáciu už vyliečiť nemôžeme. Hej. Minulosť je minulosť, aj keby si o nej premýšľal 10 rokov a vydal knižnú trilógiu o alternatívnych scenároch, čo sa mohlo alebo malo udiať, nič sa nezmení. Tvoje vlastné prežívanie je však teraz. A čo je teraz, to môžeš meniť. To je taká základná téza. A keď chceš inú motiváciu a pomsta ešte stále v tebe tak trošku drieme ako táborový oheň o 5 nad ránom, tak si uvedom, že šťastne žitý život je tou najlepšou pomstou. Aj keď to možno znie zákerne, lebo je v tej vete slovo pomsta, tak to tak celkom nie je. Pretože niekedy iný človek naozaj chce spôsobiť bolesť, manipulovať a tak ďalej. Zase nenahovárajme si, že ľudia sú čisté anielské bytosti. Čiže namiesto toho, aby si sa sústredil na svoje zranené ego a tým dával danému človeku vlastne moc, pretože mu dávaš pozornosť, skús sa naučiť smerovať pozornosť k odpusteniu, láske a možno dobru. A to určite poriadne na série. Ale to už je úplne jedno. Hej? Zase zameriavame sa na seba a nie na to, čo ten druhý cíti alebo si myslí. V tomto prípade. Iba v tomto prípade. Dobre, Matej, ale čo keď ja neviem odpustiť sám sebe, hovoríš si? Výborná otázka. Skoro ako keby som ju napísal ja sám. Odpoviem teda áno, to je ešte možno častejší problém ako odpustiť iným. Napriek tomu sebaodpustenie nie je pojem, ktorý by sme počúvali často. Bežne ho zatieňuje téma ako odpúšťať druhým. A ja som sa vlastne takisto venoval najprv tejto téme. Pretože ako ľudia máme tendenciu sústrediť sa na to, aby nám druhí odpustili. A ja sa často stretávam ľudí s myšlienkami, že keby mi len odpustil moju chybu, cítila by som sa oveľa lepšie. Alebo ak mi dokáže odpustiť ona, budem schopný si odpustiť aj ja sám.
ale to je veľmi ďaleko od pravdy. A to som bol tento týždeň v Atenách. A ešte aj Atény sú z Košic bližšie, ako je tento názor od pravdy. A to je fakt čo povedať. Už sa ti niekedy stalo, že ti niekto odpustil, ale ty si sa stále dlho zamýšľal nad tým, čo si urobil zle a ako si to mal urobiť inak? Odpustenie sebe samému sa začína a končí vo vnútri. Skutočnosť je taká, že druhý nám možno nikdy úplne neodpustia, ale to neznamená, absolútne to neznamená, že nemôžeme nájsť vnútorný pokoj tým, že odpustíme sami sebe. Navyše, aj keď nám všetci ostatní, ktorým sme ublížili, odpustia, pokoj a spokojnosť nepocítime, kým skutočne neodpustíme sami sebe. Rast človeka je podľa mňa nemožný, keď prežívame stále opakujúce sa pocity viny a hanby. Naopak práve cestou odpustenia a súcitu so sebou samým, o seba súcite som mal inú epizódu, ktorú si môžeš nájsť, môžeme uznať svoje nedostatky a napredovať so silou a sebaláskou. Ako pri každom procese riešenia problémov, prvým krokom je najprv si uvedomiť, čo si potrebuješ odpustiť. To je rovnaký krok ako pred chvíľou pri odpustení iným. Ak ťa tak ťaží ťarcha tvojich minulých činov, začni tým, že sa zameriaš na jednu konkrétnu vec. Môže to znieť banálne, ale práve drobné momenty, v ktorých každý deň ako keby zaostávame za tým, kým by sme chceli byť, sa môžu hromadiť a postupne prispievať k narastajúcej priepasti hanby a menejcennosti. Vyber si teda jednu vec, za ktorú, povedzme, sa obviňuješ alebo sa hanbíš a zameraj sa práve na ňu. Teraz k tomu pridaj trochu reality, to je ten kľúčový faktor, a overenia faktov. Možno to môže vyznieť ako odpovedať si na otázky: som naozaj v jadre zlý človek? Bol môj zámer spôsobiť škodu? Je možné, že som len človek a nie robot a v tej chvíli som reagoval impulzívne, lebo som bol možno preťažený? Je tento jeden čin reálnym odrazom toho, kto som ako človek? Možno popri tejto reflexii začínaš pociťovať, že získavaš nadhľad a objektívnejší pohľad. Ďalším krokom je pozrieť sa na to, ako môžeš zmeniť svoje konanie. Lebo slová sú len, chápeš, môžeme sa za niečo ospravedlňovať do zblbnutia, ale pokiaľ reálne nezmením svoje správanie, sebaodpustenie sa nikdy vnútorne nepodarí, pretože moje zámery a činy nie sú v súlade. To je niečo, čo psychológ Rogers nazýval diskongruencia, alebo sa to nazýva aj stavom kognitívnej dizonancie. O nej som niekedy teraz pred mesiacmi točil jedno video. Čiže v tomto kroku je to celkom jednoduché. Zmeň svoje správanie. Fakt jednoduché, Matej. Tak, aby si bol v mieri s tým, čo robíš. Keď si uvedomíš, že konáš inak a že teda si zobral lekciu, ktorú si mal zobrať, v sebaodpustení to pomôže. Ak sa necítim dobre a neviem si odpustiť to, že ohováram kamoša, jediné, čo môžem urobiť, je priznať si, kde som zlyhal, pretože som človek a som v rodine nedokonalý. A áno, aj ty, aj ja. Odpustiť si a stanoviť si zámer zmeniť sa. Možno trošku inom poradí. Možno stanoviť si zámer zmeniť svoje správanie a tak si odpustiť. Vždy je skvelé uvedomovať si, že si len človek. Nie si fakt dokonalý, ale dlhodobo sa hanbiť ti nič neprinesie. Teda prinesie ti toho veľmi veľa, ale nič dobrého, myslím. Preto je oveľa prospešnejšie začať sa učiť odpúšťať sebe a vlastne aj druhým. Dobre, dostali sme sa k záveru tejto epizódy, v ktorej sme šli trošku hlbšie do témy odpustenia, ako sme možno v bežnom ponímaní tohto pojmu zvyknutí, keď si spomenieš na super vtip s papagajom. Každý z nás potrebuje odpúšťať sebe aj druhým ľuďom, pretože bez toho sme zmrznutí v minulosti. Ale neznamená to neprežívať a nebrať ohľad na to, čo cítime. A už vôbec to neznamená zabúdať. Jednoducho iba odhodiť balvan, ktorý nosíme v rukách, a žiť život v prítomnosti ďalej. Odpustiť ho, ten balvan. Dúfam, že sa ti epizóda páčila. O 2 týždne vyjde ďalšia na ďalšiu tému a zatiaľ, pokiaľ to nevieš vydržať, tak ma môžeš sledovať na Facebooku a Instagrame. Linky nájdeš v popise epizódy. Maj sa zatiaľ dobre. Čau.